Robíme master, štelujeme. Opravujeme, štelujeme. Vyjadri sa. To? Vyjadri sa, čo robíme. Nemám k tomu nič povedať, proste táto kapela sú strašne veľkí kurevníci. Jaj. Otáčam kameru. Ešte nekradnú zálohy. Ďakujem sa mu. Čo je teraz? Taká moda, Pavlovsky hrajú o láske veci. Vysvetlím to. Brácho, je doba 2026. Chápeš? Už nikto nepočúva pičoviny. A proste došla taká doba, bohužiaľ. Ani nám sa to neľúbi, ale ľúbi sa to poslucháčom. Presne tak. Akože ja to milujem, hej. Vypadne to. Čau Tomáš. Jaký to máš? Korol. Пару дней раз мурудес, Канади клету на глава, Скобизас, Леву дробажама, Чипене токе кодо, Сотя де метро ило, Кайбари камимо, Шабади битуба, Toto je nová Pavlovská cesta. Presne toto, čo teraz počuješ. Bohužiaľ. Máš tu fanušika, alebo čo, ja neviem. Chcem, aby moje zasnuby hral Taker. Neviem. Čekaj, ja znám, kto napísal na istú Oli Luker. Karchňák. Ja znal. To nazvuje. Jak si znal? Znal mi, že on. Jak, prečo? Z jakého dôvodu? Vidí, neznam. Vidí sa mu, neutvorím nič. To do čoho si dal teraz výšky? Ale pašalma. Už ja nakopírujem toto, idem poslúchať to. Počuješ? Otázka na mňa. Prečo ja musím byť, keď sa robí master? Jak? Prečo tu musím byť, keď sa robí master? Vysvetlí. Odpovedz im ty. To še pýtal. Jaký fanúšik? Je to zložité. Vysvetli to ty. Lebo Slovákovi nič je dobré.
Nie, tak Slovák je proste zásadový na také veci. Slovák chce mať všetko podľa svojich predstav a ja sa mu tie jeho predstavy snažím zrealizovať. Tak, presne. Počuli ste? Ale pre vás, priatelia, zatiaľ to je najlepšia nahrávka, kedy mohla vyjsť z môjho štúdia. Môžete si to vypočuť čoskoro. Stalo nás to veľa času. Včera celý deň, dneska celý deň. Tak nás boli hlava, že dovidenia. Žalúdky máme dodžubané. Spáde nemáme. Ale bude to najlepšia nahrávka, ktorá mohla vyjsť zo štúdia Taker. A najlepšie podané pesničky od kapely Slovak Band. Taký rytmus, chlapci, že dovidenia. Pustí, mole, tam si trošku. Počkajte. Moment. Musím to kopírovať. Vydržte, vážení, za chvíľku to bude. Kde kameruješ? Hej. Máš dosť. Už som dal na sebe. Čak jasné, treba sa tomu venovať, no, čo vám poviem. Ja som náročný. Áno, bude aj klip zajtra. Vidíte, koľko času pre vás trávime? Tak máte si to vážiť. Ešte furt nás budú podceňovať, dokým... Hej, nie? Furt nie je dobré. My to nerobíme pre seba, my to robíme pre vás. Tak spania nemám. Ja ten rok nezmaturujem čisto pre hudbu, ale... Ale toto bude pecká skladba. Plax. Minútka. Angel. Mladé kurvy. To zabil, ne? Ďakujeme. Ja hraju še, umím i Michala Jacksona. Renátka, klobúk dole. Mám toto na solo, ne? To je. SK Band. SK Band. Ale vero, čineli tu. Pár sú del. Tak, kus dal dolu. Nevadí. Možno o dva.
Pulcinelli. To je bomba, keď vie zahrať na basu. Teraz budeme, Renata, Meduze. 5. mesiac tam budeme. Ale teraz v sobotu sme v Chomutove zabavu. Chomutov divadlo, teraz v sobotu. Kedy bude skladba? Žak? Kedy bude táto skladba von? Ten týždeň. Ten týždeň. Saco de sas Le burro pasama Ci prendendo che codo So attiende proio Toto tu chujovina v samku. To rem aj s palicom, aj s tesatkom. Není veľký rozdiel bez toho. Hej. Toto je fasuba. Ale bas. Hej, Pet. Spadnul by spod jeho. Otázka na takera, čo mi menil Kork za Genos? Ja to kedy mal kurk? Čakaj. Máš pravdu. Toto tu je Kork, bracho. Počkej, tuto píše Kork. Tu píše Kork. Mám Genosy 2 a som veľmi spokojný. Veľmi. Pretože Genos sú... Dobre. Adagio sfajtanane. Ale pustím tamtu. No, vypočujte si teraz, hej. Ešte máme pre vás. Takže ešte raz, taká nahrávka vyjde z tohto štúdia, jak nikdy predtým. A taký rytmus podala kapela, jak nikdy predtým. Chorotu by mali. Tak už si nás vyženali. Čo ma dáte? Pretože, ne? Nič už nepúšťaj, more. To bol mix, tam je dlhý mix. Aj tak nás nežehnajú. Arunidas morones Canadi clentu na glama Saco de sas Le burro pasama Ci prendendo che codo So attiende proio Agora o caminho.
Ideme do motora potom. Tako zakurím. To hráme my. Slovak band. Hej, aj sklaďak máme, sklaďak. Máš? To ulož. Cisni, prepíš, napíš. Saba di biduba. Čo to mám prepísať? Napíš iba Saba. A daj expo na to. Myslím si, že to voláko vyšlo veľmi. Trebalo ešte doľať z basu. Poslouchám to. Voláko si myslím, že to vyšlo dobre. Strico! Hej, ty si tu s kým? Hej, strico, takú ruku máte. Je Fendence. Ďabole. Na bázbore. Vyzoši Squid Game, co dal? Hej. Zás mi kradneš 10. Aj toto tlak morca na zabavu. Sinjo Mangela, čo motorišu. Oj, milé happy, no téma šáve. No. Morci, už tak Milan. Tam Milan, ne? Strico, takú ruku máte. Strico, takú ruku máte. Hej, ty si tu s kým? Že chlapec tu celý čas s nami je. Hej, čo robíš? Tlak, no. Čo tak dlho uložuje toto? Kvalita. Ešte spracováva. Oh. Šabati biduba. Kurzáre, Titanic. No, teraz bol frajer. More zná, ďabol. Drží raz majú. Zná more. A zároveň toto. Kedy na chleba nebolo. Medveďku daj lopku. No. Dobre, čekaj. Čekaj. No, Mozart. Už nič. Zajebaná muzička. To niedobre korčidlo. Dobre, no. Jedine, vidíš? Oj. Zare, toto Merry Christmas. Sú Vianoce. More
More, páč, keď za koho máš rád, priateľa, keď za koho máte radi, nie? Budete preto. Jaj. Páč, keď máte takého rád. Keď za koho nemáš rád. Na teraz? Zíš, by toto hľadali, more. Tak furt sme tak vadzili, že co za akordy tam idú na mol. Tak ideš normálne. Klasika. Túto pesničku znáš? Čakaj. Túto pesničku isto znáš. Čakaj, more, jak je to, co teraz dal Bruno Mars? Znáš ju? More, však šaci, kto tá špianka je. Čo za pesnička? Ó, Bruno. Bratranec. Bratranec. No poďme bratranče, bo ja by za kurvu. Pošleme si spievanku. More, jak nám jebe do druhej tu budú. Spievak. Spievak. Spievajte. Spievak. Ezel. More. Esham. Či jak, more čo volá. Či aké mena tu píšu už teraz. Latte. Zarajem vám ja teraz. Že chujovina, nie? Taká chujovina. Ale jak skončí kolo a ja furt začnem. A toto originál. Aj že ho máš. A co mu zaš more? To už jeho A čas. co Ezel? Už prišiel jeho čas. Oj, ľudze. Ja taký basy ľúbim, aký. Zabito, nie? A tam zabito poslal. To s tým spojená je. Nič ľudia, končíme. Čaute. Ahojte. Čaute. My máme dneska nočnú, takže pekné sničky vám prajeme, nie? Asi hej. Vyjadri sa. Saďavke mi rindajú. Tá dobrá pesnička, more. Bars. Ša-na-na-na-na-na. Činaký kampel varesu. Ďakujem, Broňa. Broňa, veľkého leva. Dal som ti na želanie.
Ahoj, Broňa. Euro. Pa, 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 pa. Ahoj. Teraz veľký lev, Broňa. Okamžite. Broňa, keď pošleš veľkého leva, máš teraz na želanie pade v štúdiu mi. Vidíš? Tako je máš na želanie. Co? Kamilo, štyr. Skąd ty masz? Musím trafiť taký. Díky, Mír, Sumír. Ďakujem. Ešte z druhého akordu, daj. Gin. Budem poslúchať, nie? Hej, ideme, babi za kurvu. Kuríc, poslúchame, keď to bude hokej dole dým. Yes, Go, bro. go, beach. Vypínaj live. Počkaj, ani sa rozlučím s nimi, nie? A na dive svajta na ne. Čaute.